Dobrý deň. Sme v Ruskom Krustore, tu je taký festival vodova. Je tu strašne veľa národov pomiešaných a je tu všetkým fajne. Poďme sa opýtať, ako im bolo a ako sa prevedli na tomto festivale. Dobrý deň. Vy ste odkiaľ? Z Poľska. Jak sa vám tu páči na Srbsku, v Ruskom Krustore? Bardzo dobrze, super. Ste sa tu znašli, vám je tu fajne? Fajnie, bardzo fajnie. Ako čo vidíte, tu je veľa ľudí, ktorí zbierajú po kanále kvetinky. Poďme sa pozrieť, čo on robí a odkiaľ je a ako sa prevedol tu na Srbsku. Dobrý deň. Čo robíte? Dober dan. Ako vám je tu v Srbsku na tento vodová fest? Ako ste sa previedli a... Ja, w Srbsku fajnie, kiedy się narodziłem, zawsze było, będzie dobrze. Co pana, czy chcesz miał dopić? Boli. Wiele boli. A čo tu robíte? A co ty naháňam? Oca mi naháňaš? Ty jebem! Co robíte s tým prľavým? To štípe. Nie štípe. To boli. Nie boli, ja znam co boli. Tam je. A máte Áno. aké skúsenosti v tom oberaní kvetinky po kanáloch a ostatných travníkov? Slečna dlhoročné. Podívejte. To je pro vás, slečno. Hej, ďakujem vám veľmi pekne. Jak sa vám tu ľúbi, pani? No dostałem do pusu, či nie? Ste videli dajaké pekné baby tu? 4. A jak sa volajú? Františka, Henrieta, Joška a Ďoďo. Či si vy fakt myslíte, že sú to slovenské mená, alebo srbské, alebo ostatné? Istý som si nie som, ale Ďoďo slovenské. Nemyslíte si, že ste si vy to teraz vymysleli v tejto chvíle? Možno aj, slečna, dovolte, aby som sa vás opýtal, ten piercing v nožteku je pravý? Môžem vám povedať, pomôži mi kurať Magartino! Naživo sa hlási. A ideme na to, opýtame sa aj ostatných, jak im bolo. Máme tu holuba bieleho, ktorý sa nevidí každý deň, poďme za ním a opýtajme sa, jak mu to bolo na Ruskom Krustore. On to síce videl z inej strany. Do piče, zabiješ mi holuba! Dobrý deň, jak vám bolo v Ruskom Krustore? A ako myslíte, že je dobre a moc ani nie? Že ste sa vraj nasrali na všetkých ľudí? Prinesli ste im šťastia, veríte v tomu? Poslal. A kam idete? Neviete ani sami? Kam? Tak kde bežíš? Počkajte. Pôjdete aj zajtra posrať ľudí na Ruskom Krustore? Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem. A sme vedľa stromu, na ktorom rastie ovocia, ktoré sa robí tradicionálne pálenko v Srbsku, sa to volá šlivovica, po slovensky povieme to slivka. A máme tu chalana, tiež tak zo Slovenska, ktorý sa volá Pán Marian. Je tu druhýkrát v Srbsku a prišiel na vodová fest. Opýtame sa ho, jak mu bolo a aké má ubytovanie, jak sa mu tu ľúbi a jak je to všetko. A jak mu šapka? Hej, tam páči, že mi tu bars, že ne znam mi nahvaliť. Druhý raz u Kerestúre. A jaké máte tu ubytovanie? A môžete mi zopakovať, jak to s tým ubytovaním funguje a ako ste sa snažili s tým, hlavne jak ste si to vybavili, proste prišli ste tu prvýkrát a ostatné veci. Hej, ako, no, na internácie sa nedalo, tak sme bývali u Sinišu.
A u Smišu je úplne Po super. piči, že? Po piči. A máte tam jaké pivo a čo pijete, akú palenku a ostatné veci, muzika, hudba a ostatné? Jelenia, ziviaka, takedy Šariš zabehne. Šariš, Kozel, veľkopopovický. A my ešte Capko strat. Nechcem robiť reklamu Bars veľkú, hej, ale tá Lion to všetko prekrie, aj Jelen. A, Jak je, však to Sárňak. a všetkých na utre pozývam na Pazulovicu u Simišu o druhej. Áno, samozrejme, že prídeme. Povedzte nám ešte, jak tá pálenka funguje. Ty kokso, radná šruba. Hej, ktorá sa vám najviac ľúbi z tu, ktoré ste ochutnali? A môžete sa aj napočítať, ktoré ste ochutnali. A všetko som ochutnal. Dobre, odlično. A ako chutia? Pachnúce, černé a tá parackovica najlepšia asi. Je to inak jak u vás, alebo? Nie som teraz, jak to po vašom poviem. Že hej, inak. Je to lepšie tu, že? Jasné. Jasné. Tak ďakujem vám pekne a krásny deň vám prajeme. Ja podobne się udali. No podobne. No. Dovidenia. Zbývaj s nami, daj nám ruky na smieše, druha nerozumujme. Zbývaj